Váš syn má endokarditídu, v dôsledku čoho mu zlyháva aorta na chlopne. Pán doktor, len mi slúbte, že bude môj syn v poriadku. Ty mi chceš povedať, že si tým dievčatám nepomohol? Ale že ti išlo iba o byt? Devky. Počkaj, ale ona má najkračšiu trasu. Victoria! Adam? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.